Hore zasekneš pomaly. No ale vedia, tu na to nechceš si to rúbať. To držíte, že nepodchodíš tam. Aj to, lebo ťa Paolo naklinuje s ním. To si keruje. Vedem, že si trasu odpie. Aj, to mňa vrajú, štíti trávu, ja mi vypadne. A hore už musíš Dobrý. dozadu skús dať už tú pravú nohu, pravú potom. No, dobre, dobre, áno. Uskoky. Dobrý si, vieš. Kde si? Aha, už ťa mám. Dobre, už si dobrý stupienok máš, teraz musíš sa vytiahnuť. Jano, ideš, ešte, dobrý. Dávaj. Dávaj, rukami, nohami zaber. Drž, hej. Jep. Mám normálne oneskorené reakcie. Ešte raz ideš? Mám neoneskorené reakcie. Poďme sa striedať. Hop. Kde si? Už si dole? To som bol záber, stovička. Druhý pokus. Hej, čo sa tam ešte aj tie zamrznuté. No. Tieto dva, dá to nechci. Lebo to mu vyskočí. To nakoniec, však. Hore, si mal hore, dobre na to. To som bol záber z toho ručka. Keď spravíš pohynu jeho, mňa asi šlak trafí. Vieš čo? Keď sa poučí, vieš? Tam ten prehľad je zlý. Ujo, Pálo, v rámci rozmrazenia pôjdem dolinou hore na Alpy, dobre? Ideš. Ideš. Ja to registrujem. Nedaj sa z nej chutiť, Fero. Ty kokso, Fero, drž ho. Nedaj sa No z nej už je chutiť. dobre. Už je teraz dobre. Dobrý. Ty kokso. Podri, že ho nevydrže. Vydrží sa, kameraman, hlavne. Podri, že ho nevydrže, človeče. Vidíte vy trtkovi, ako sa má liesť? Nové to? Ujoj. Dajte mu na tých, či má. Bonanom. Čo to je? Jo, ja nechcem jesť. On mi to treba. A čo to ty máš? Ja som mal, čo som mal? O niečom inom. Tieto gate som mal. Keď sa to dobre skončí, tak ešte aj nejaké to porno by sme dali na záver. No, môže sa zobliecať a riťou holou pustiť po snehu dole.